Bol môj najšťastnejší deň. Nie ten. Henrieta Belicová, prvá učiteľka. Keď za rohu ma mama viedla do školy, mala som strach. A keď raz budem ako mama veľká a svoju dcéru povediem za ruku, s ďakou a láskou spomínať budem na svoju prvú pani učiteľku. Predstavujem vám pedagogických pracovníkov stredného odborného učilišta Drevárskeho v Žarnovici. Prosím o slávnostný príhovor. Vážení pedagogickí pracovníci, dámy a páni, milí naši hostia. Stalo sa už peknou tradíciou, že v deň vášho sviatku, Dňa učiteľov, vás môžem privítať tu na pôde Mestského úradu obradnej sieni. Som hrdý, že práve ja môžem vysloviť poďakovanie a uznanie. V pamätnej knihe máme zápis dnešného slavnostného dňa, preto vás prosím, aby si Stalo sa už tradíciou, že sa tu stretávame a
raz do roka. Som rada, že sa môžeme v takéto milej a príjemnej atmosfére, ako vždy vytvoríte klub na pôde Mestského obranu v Žarnovici, stretnúť a ďakujem úprimne za všetkých zamestnancov, za milé a príjemné chvíle, ktoré sme tu dnes strávili. Thank you.